Ahojte všetci. Vieš ten moment, keď hodíš vajíčko na panvicu a ono sa ti roztečie do všetkých strán. Bielok je gumený a žltok hneď praskne? Tak to nie je žiadna smola, kamoš. To je čistá fyzika. Ale neboj sa, dá sa to super ľahko napraviť. Všetko je totiž o teplote panvice. Väčšina z nás robí tú istú chybu. Dáme vajíčko na panvicu buď príliš skoro, alebo príliš neskoro. Panvica musí byť proste správne vyhriatá. Nie studená, ani rozpálená do červena. Proste akurát. Mám pre teba jednoduchý test. Daj si panvicu na sporák, na stredný oheň. Po chvíli na ňu hoď kvapku vody. Ak sa voda okamžite vybarí, ešte chvíľku počkaj. Ale ak voda tancuje po povrchu a pekne odskakuje, tak to je presne ten správny moment. Vtedy už môžeš pridať maslo alebo olej, nechaj ho rozísť a vajíčko môžeš veselo hodiť. No a čo je tvojim najlepším pomocníkom? No predsa maslo alebo olej. Predstav si to ako ochrannú vrstvu medzi vajíčkom a tým horúcim kovom. Bez tohto oleja sa bielok proste prilepí a vytvorí takú tú gumenú vrstvu, vieš? Ale s ním sa vajíčko pekne sklzne, okraje budú krásne zlatisté a stred ti zostane mäkký. Takže aké je tajomstvo mäkkého bielka a celého žltka? Keď vajíčko dáš na panvicu, stíš oheň. Nechaj ho pekne, pokojne pražiť. Bez toho, aby si doň vrtal, bez toho, aby si ho prehadzoval. Ak chceš mať žltok trochu zaťahnutý, tak proste prikry panvicu pokrievkou na pár sekúnd. Para už urobí zvyšok. A výsledok? Bielok pevný, žltok lesklý a celý a spodok mierne zlatistý. Presne tak, ako to vyzerá v reštaurácii. Garantujem ti. Tak čo? Vyskúšaš to dnes na raňajky? Daj mi vedieť v komentároch, ako to dopadlo. Som zvedavý.